Potenciál umelej inteligencie využívajú vo veľkom aj firmy a startupy. A práve o tomto spojení nám povie môj dnešný host, ktorý pôsobí priamo v americkom Silicon Valley. A je ním Philip Ord, partner spoločnosti Wanderer Capital a riaditeľ americkej pobočky softwarového štúdia v Silicon Valley. Vítajte u nás, pekný deň. Dobrý deň. Poďme teda priamo k téme a poďme rovno do Silicon Valley. Vy ste tam študovali, aj tam pôsobíte. A umelá inteligencia je fenoménom dnešnej doby. Zaujímalo by ma teda, ako sa prejavuje v bežnom živote ľudí priamo aj v Silicon Valley. Je to fenoménom dnešnej doby, aj keď ono to AI, respektíve umelá inteligencia už bola medzi ľuďmi od 60. rokov, možno v trošku inom rozpoložení a trošku jednoduchšie, ale každopádne na koncom roku 2022, kedy prišla firma OpenAI z ChatGPT, sa dostala medzi masy a práve v Silicon Valley, dá sa povedať, že bol taký prvý trh, alebo taká prvý množstvo ľudí, ktoré začalo používať tú umelú inteligenciu vo veľkom. Samozrejme začalo to technologickými firmami, startupmi, následne to začali využívať aj masy, či už študenti alebo výskumníci a následne potom aj zakladatelia startupov. A v dennodennom živote jednoducho sa to používa už dneska medzi ľuďmi skoro ako asistent, ktorého sa pýtajú rôzne otázky na rôzne témy. Samozrejme, ale vo veľkej miere sa to používa práve vo spoločnostiach na technické záležitosti. To znamená, že napríklad práve tí startupoví zakladatelia v Silicon Valley to používajú na pomoc s kódovaním. To znamená, že aj keď je tam nejaký softwarový inžinier, ktorý ovláda kódovanie, tak sa pýta umelej inteligencie na to, aby si nejakým spôsobom overil, či ten kód je správny, nesprávny, ako by možno tá umelá inteligencia mu dokázala pomôcť. Vy ste sa za posledný rok zúčastnili množstva podujatí zameraných práve na startupy. Ak by ste nám mohli povedať z vlastnej skúsenosti, ako AI alebo umelá inteligencia konkrétne dokáže pomôcť startupom a firmám? Tak ona dokáže optimalizovať a automatizovať určité procesy, dokáže, ako sa stále rozprávate prognozy, že nahradiť určitých ľudí. Samozrejme dokáže nahradiť, ale nemusí. Dokáže fungovať tak, ako som spomenul, ako asistent. A z toho, čo vidím v Silicon Valley, je veľkým pozitívum práve foundry alebo zakladatelia tých startupov, ktorí sú možno nie až tak technicky zdatní. Majú nejaké to pozadie, napríklad s kodovaním. Ale veľakrát sa stáva to, že ten startup v Silicon Valley potrebuje mať zakladateľa, ktorý je technicky zdatný, ale aj netechnický. No a práve tí netechnicky zdatní môžu práve používať umelú inteligenciu namiesto toho, aby hľadali ďalšieho jedného alebo dvoch technicky zdatnejších founderov. Tak ako sme to videli pri spoločnosti typu Apple, kde bol jednoducho Steve Jobs, bol Steve Wozniak, dali dokopy svoje hlavy. Jeden bol zameraný na tech, druhý bol zameraný na biznis. A nejakým takýmto spôsobom vlastne umelá inteligencia dokáže napomôcť tomu founderovi, tomu zakladateľovi, ktorý možno nie je až tak technicky zdatný. Hovoríme zatiaľ o benefitoch alebo výhodách, ktoré prináša AI. Pozrime sa na to ale z druhej strany. Aké nevýhody alebo problémy so sebou môže potenciálne priniesť využívanie umelej inteligencie? Na čo si tie startupy a firmy vo všeobecnosti musia dávať pozor? Tak napríklad pri firmách používa sa nejaké datasety. A napríklad pri firmách je veľmi dôležité, aké datasety sa budú používať. Ako určite mnohí z nás sme už počuli o halucináciách AI a to vzniká práve, keď je nejaká zaviatosť v tých dátach. Veľakrát sme videli aj, že tie AI, alebo už keď používalo sa to strojové učenie, bolo politicky nekorektné. A to znamená, že sú tam určité veci, ktoré môžu byť kontraproduktívne z hľadiska umelej inteligencie. No a potom samozrejme také tie praktickejšie, čiže sú určité náklady spojené s tým, sú určité operácie a teda nie vždycky tá firma alebo ten startup dokáže alebo je potrebné, aby používal tú umelú inteligenciu. Samozrejme pri startupoch tá zmena dokáže byť rýchlejšia a teda môžu vypnúť tú umelú inteligenciu zo dňa na deň, kdežto pri korporáciách je to náročnejšie. Hovoríte, že niektoré startupy sa snažia možno za každú cenu, alebo naznačujete, že sa snažia za každú cenu využívať tú umelú inteligenciu a disponovať nejakými prvkami alebo komponentmi AI, len aby zaujali potenciálnych investorov. Je toto podľa vás cesta k úspechu? Nie je to určite cesta k úspechu. Vidím to veľmi často práve aj v Silicon Valley. A myslím si, že sa to stáva fenoménom celosvetovo. A je to z viacerých dôvodov. Jeden je samozrejme, že AI, tak ako dneska sa tu o tom rozprávame, je určitý hype alebo určitá popularita okolo toho. Takže samozrejme každý chce spomenúť, že používa to AI, respektíve, že sa do toho vyzná a že nejakým spôsobom to bude to, prečo ich spoločnosť bude úspešná. A následne to FOMO, určitý anglický výraz, ktorý vlastne vysvetľuje to, že nechce
ten zakladateľ by im ušiel ten vlak toho trendu. Čiže opäť podobné ako hype. No a tretia vec, ktorá je asi najdôležitejšia a prečo množstvo founderov, tých zakladateľov, tých startupov spomína, že používajú AI, je kvôli získavaniu peňazí do toho startupu. To znamená, že myslia si, že teraz keď nejakým spôsobom spomenú alebo aj nanútia tú umelú inteligenciu do tých svojich operácií, automaticky budú úspešní alebo automaticky bude toto dôvod, prečo ich spoločnosť pôjde ďalej. Takže určite to nie je cesta k úspechu, je to krátkozraká stratégia, veľa investorov sa na tom popálilo a sledujú to a vedia odhadnúť, že či ten startup potrebuje tú umelú inteligenciu alebo je to iba také pozlátko. Keďže žijeme v dobe naozaj búmu umelej inteligencie, v čom sa dokážu jednotlivé spoločnosti alebo startupy odlíšiť v rámci využívania AI? To je ťažko povedať. Ono samozrejme každý je v inom sektore a veľa tých startupov zdá sa, že sa snažia v podstate veľa zakladateľov, ktorí prichádzajú, sa snažia v princípe pozrieť sa na nejaký tradičný sektor, implementovať do toho umelú inteligenciu a teraz vytvoriť nový startup z toho. Otázka, v čom sa dokážu odlišiť, je napríklad v tých datasetoch, ako unikátne sú, lebo to, že budú využívať modely typu práve ChatGPT je taký najznámejší, GPT-4, potom je tam Claude, Bard a podobne. V princípe z tohto hľadiska nemôžu sa v ničom odlišiť, lebo aj iné startupy to dokážu používať. Je to o tom skôr, aké datasety majú a či nejakú inú pridanú hodnotu prinášajú do tých operácií svojho startupu. To znamená, že možno majú práve nejakú znalosť alebo skúsenosť tej danej domény, ktorá bude veľmi unikátna a toto je práve ďalší dôvod, prečo umelá inteligencia potrebuje tú interakciu ľudskú. Ešte zatiaľ. Už viackrát ste spomenuli aplikáciu ChatGPT, teda toho chatbota, ktorý naozaj spôsobil, dá sa povedať, prelom v rámci využívania umelej inteligencie. Prečo mala práve táto aplikácia taký veľký úspech medzi ľuďmi? To je dobrá otázka. Myslím si, že načasovanie bol jeden z dôvodov určite, ale úplne tým hlavným faktorom je tak ako pri internete, ktorý bol asi taký najväčší inovačný boom na prelome storočia naposledy, tak jednoducho vďaka tomu, že to bolo zadarmo a že to bolo dostupné ľuďom, ktorí mali praktický prístup k internetu, tak takýmto spôsobom to chytilo samozrejme veľký boom. Práve pri napríklad študentoch to získalo určitú viralitu. A ako som spomenul, vlastne umelá inteligencia tu bola od 60. rokov. Prvý chatbot vznikol na MIT od jedného profesora v 67. a bol to prakticky prvý príklad AI, aj keď to bolo veľmi primitívne. Následne prišlo aj to, že vedeli čítať rukou napísané písmená. A potom v 10. rokoch porazilo AI šachového majstra v tej danej dome. To znamená, že bola to len otázka času a samozrejme firma OpenAI prišla s ChatGPT v správnom čase so správnym, by som povedal, aj nastavením toho systému, lebo je dôležité, lebo už predtým existovali AI, ale nefungovali tak, ako by mali. To znamená, že načasovanie a prístup k ľuďom. Áno, jedna z otázok, ktorú umelá inteligencia a jej využívanie otvára, je, ako sa zmení technologický vývoj do budúcna a ako AI ovplyvní životy ľudí. Mám teraz na mysli napríklad pracovné miesta a podobne. Aké sú podľa vás vyhliadky alebo prognózy do budúcna? Tak ľudia sa na to pozerajú z dvoch strán. Buď im to pomôže pri práci, alebo že to nahradí kompletne nás všetkých ako ľudí. Myslím si, že tá pravda je niekde tak v strede, dá sa povedať. Samozrejme určité, a to nie je teraz strašiť niekoho, ale určité práce zmiznú tak, ako je to prirodzená evolúcia. V minulosti sme mali určité práce, ktoré už dneska neexistujú a takisto ani v budúcnosti nebudú existovať, ktoré dneska sú. To znamená, že určite sa vymenia. Nemyslím si, že to bude kompletne. Teraz určite budú existovať práce, kde ešte ľudia budú mať obsadenosť. Už len z titulu tej umelej inteligencie, ktorej treba zadávať. To je to dôležité, čo veľa ľudí možno nechápe dneska, je, že tá umelá inteligencia funguje na základe toho, ako veľmi dobre vieme zadať tú úlohu alebo tú danú informáciu, na základe ktorej to vyhodnotí. A toto je práve to, čo bude odlišovať ľudí, či dokážu s tým pracovať. Jednoducho tak, ako sme sa v histórii nejakým spôsobom adaptovali a museli sme sa naučiť nejaké nové zručnosti v systémoch, napríklad aj práve počítače, keď prišli, tak to isté bude aj s umelou inteligenciou. Samozrejme, špekuluje sa o tom, že vlastne AGI, ktoré je taký ako keby ďalší level umelej inteligencie, bude takisto inteligentný ako my, ale to je ešte veľmi ďaleko. Samozrejme, ten ďalší milník, taký, ktorý vieme vidieť v dohľadnej dobe, sú autonómne entity, ktoré sú poháňané umelou inteligenciou a to znamená, že bude človek vedieť zadať nejakú úlohu,
s pomocou nástrojov, to znamená, že dá sa im napríklad prístup k internetu, prístup k peniazom a tá autonómna entita dokáže vlastne urobiť určitú akciu a autonómne, bez toho, aby nad tým dohľadal človek tak, ako to teraz funguje. Ešte možno na záver, aké sú vaše také najbližšie plány do budúcna aj v súvislosti so startupmi, aj v súvislosti s umelou inteligenciou a jej pozorovaním? Tak samozrejme, byť Silicon Valley je to o tom byť dostupný k tým startupom a mať šancu spoznávať práve tie startupy. Takže určite identifikácia veľmi potenciálnych startupov práve aj v hľadisku umelej inteligencie. A ja si myslím, že to bude práve v sektoroch ako je napríklad medicína, ale samozrejme môže to byť aj práve v právnických reáliách, keď tak poviem. Povedal Filip Ort, partner spoločnosti Wanderer Capital a riaditeľ americkej pobočky softwarového štúdia v Silicon Valley. Ďakujem pekne, že ste prišli do štúdia. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.